Ahojte priatelia. Máme poruchu navíjaka. Pravdepodobne roztrhol reťaz, nevieme ktorú. Či tú dlhú, ktorá ide na bubon, alebo tú krátku, ktorá je na pohon z kardana na prevodovku. No a ideme to domov rozobrať. Zoberieme len tento dub. Reťaz sa zaviaže sem. No a zídeme dolu aspoň s jedným. Len na úplne posledné očko. Aby sa to potom dalo odviazať. To stačí. Ja dnes video nenatáčam, takže kameru mám doma. No a toto natáčam na telefón. Máme zhruba 11 hodín. Samozrejme sme niečo stihli pripraviť od rána. No a teraz mám o program do večera postarané. Máme doma našťastie nové reťaze, aj tú krátku, aj tú dlhú, takže vymením všetko za nové. Namastím to, namažem a hádam to bude fungovať ďalší rok, rok a pol. Navíjak máme odpojený, náhradné reťaze som našiel. No a len keby tá chuť bola väčšia na tú opravu, môžeme sa do toho pustiť. Ešte, že tu mám trošku tieň, lebo na slnku je extrém. No. Takže roztrhlo tú malú reťaz. No a ako som spomínal, idem vymeniť aj túto krátku, aj túto dlhú, ktorá ide okolo bubna. Len musím zmontovať aj tento domec a pustiť aj tento domec trošku nižšie. Kvôli tomu, aby sa mi tu zmestila reťaz, to uvidíte. Roztrhol sa jeden článok. Neviem, či to bol ten, ktorý je ako spojka. Áno, roztrhlo spojku na reťaz, lebo sú tu malé otvory. Roztrhnuté to už muselo byť dlhšie, lebo tento článok som našiel tu dolu a je úplne zaprašený, čiže musel tam ležať už nejakú dobu. No a reťaz fungovala len spojená bez tohto kusu. Vydržalo to dosť slušne, no. Ono by tu reťaz stačilo len spojiť, ale je to tu všetko popraskané, tie válčeky, takže vymením to všetko za nové.
Teraz kto ju tam mať vyberie? Reťaz ako taká nevyzerá zle. Len tento jeden článok je celý domrvený. No ale do náhrady by ešte mohla poslúžiť. No a tu mám novú sadu. Komplet so spojkami. Takže toto bol asi kameň úrazu pri tej kratšej roztrhnutej reťazi. Je to teraz musím rozpojiť reťaz v tomto mieste. Novú reťaz vopchám do tohto otvoru. Spojím ju so starou reťazou. No a takto ju pretiahnem tou starou reťazou cez celé koleso. A túto si ju budem namotávať do rúk. A stadiaľ sa bude odvíjať. Zmena plánu. Reťaz, ktorú chceli dať dnu, tá dlhá, čo ide okolo bubna, má iný rozmer ako tá, čo je dnuka. Ale je rovnaká ako tá, ktorá sa roztrhla, takže poruchu opraviť vieme, ale tú dlhú reťaz nemôže meniť, lebo tá je hrubšia. Asi kvôli tomu, že je to 8,5 tonový naviak a táto reťaz bola ešte objednávaná na 6,5 tonový starý naviak. No a pre porovnanie toto je spojka, na ktorej sa roztrhla reťaz. No a túto spojku som vybral z tejto hrubej reťaze, ktorá ide na veľký bubon. Čiže toto teraz len spojím. No a vymením len túto reťaz. Tá je rovnaká ako na 6,5 tonovom navijaku. No a tým, že máme teraz ešte do náhrady túto dlhú reťaz, tak z tejto dlhej si ešte vieme odrezať dve kratšie. A to bude na ďalšie dve výmeny. Takže tú reťaz poistili a je hrubšia. Musel som si reťaz spojiť takýmto drôtom, lebo ide to ťažko.
Nedarí sa mi. No konečne sa mi to podarilo. Prevliekol som si taký hrubší drôt cez domec, aby som tu reťaz mal vedenú. No a musím postupne otáčať touto reťazou, aby mi to chytilo na ozúbenie. No hádam sa mi to podarí, nechce sa mi vyberať tento domec vonku, lebo to je na dlho. Čo sa zaseklo. No. Krása. Je tu. Vyzerám nejako takto, ako keby som mal rukavice. To je len čistá masť. Teraz si tento vrchný domec hodím dnu, ale uchytím ho iba na jednu spodnú skrutku, aby mal vôľu, aby som tam vedel dať reťaz. No a pomaličky sa blížime ku koncu. Túto spojku musím dať aj tak z opačnej strany, ale teraz je to na dobrom mieste, ale z druhej strany ju obchať neviem, takže dám si ju z tejto strany, pootočím trošku reťaz a potom ju vytlačím druhou spojkou z druhej strany. Mám to hotové, akurát som napol reťaz, jednu aj druhú. Reťaz má samozrejme nejakú vôľu. Nesmie to byť úplne ako kameň. No a teraz to ešte idem namazať. Ruky si už viac zašpiniť nemôžem. Skôr sa mi vyčistia tou čistou vazelínou. Mám to hotové s čiernymi rukavicami na rukách. Urobil som si trošku roboty navyše, no ale dobre, že som si to všimol skôr, kým som tu reťaz nevyťahol vonku. No a hádam, tá hrubá reťaz vydrží dlhšie. Ako som spomínal, na starom 6,5 tonovom navijáku sme mali obidve reťaze rovnaké. No a tu jedna hrubšia a jedna je tenšia. No a ja vám ďakujem týmto za sledovanie tohto videa, za lajky, komentáre a odbery a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.